Dovolujem si vás oceniť čestným členstvom našej medzinárodnej organizácie, Medzinárodnej asociácie miest mieru, kde budete našim čestným členom ako nositeľ kolektívnej Nobelovej ceny za mier a ste prvý člen čestný našej organizácie, prvý v rámci celej Európy a v rámci Slovenska. A budete jediným členom za Slovensko. Ďakujem. Nech sa mi páči. Dovolte predstaviť aj nášho sponzora, ktorý vám odovzdá osobitné ocenenie, to je pani doktorka Birošová. A vy ste si na nás spomenuli, pán profesor, takže toto je z Zostární Lednického. Zase blízko Trenčína. Blízko Trenčína, je to krásna báza, je to umelecké dielo akademického sokára pána Patrika Ilu, tak dúfam, že sa vám bude páčiť a že si na nás vždy spomeníte. Kedykoľvek si do tej vázičky dáte ružičku alebo nejaký iný kvietok, takže nech sa páči. A vy sa napnete vrácať do tak,